Dneska je deň, 8 hodín ráno. Ideme zo Žiliny do Prievidze k môjmu dvornému teterovi, ktorý mi vykeruje na moje telo živo v reality. Chápeš? Brácho, ale výhľad na Prievidzu netuším, brácho. Vítajte pri sledovaní ďalšej časti seriálu Ako sa vyrába. Moje meno je Osťo a dnes vás spolu s mojím kameramanom zoberieme do Prievidze k známemu slovenskému teterovi, ktorý nám ukáže svoje štúdio a prevedie nás samotnou prípravou tetovania. Volám sa Psycho, kerovaniu sa venujem zhruba 14 rokov, žijem v Prievidzi. Koľko som potetoval ľudí? Ono to za tie roky človek nespočíta, ale určite sú to stovky, tisíce ľudí. Nedá sa, čo ja 58 000. Stále cítim, že sa potrebujem niečo učiť a stále na niečo prichádzam, to ma teší, že som nedostal niekde stať. A nakon som sa učil na sebe a na kamarátoch ako frkani 14-ročný. Bolo v dobe na dvore, keď chalaniska si vyrábali strojčeky, každý každého keroval. Väčšinou sa ten človek nechá usmerniť, nechá si poradiť a je to všetko fajn, ale našli sa jednotlivci, ktorí sa nedajú nejako usmerniť a tým pádom tam naša spolupráca končí. Posledný krát mi natoč tú prázdnu ruku. Tá koža, že má niekto nejakú kožnú chorobu alebo nejaké, že som si není istý, čo to môže byť, tak by som do toho nejdem, ale není problém ináč na akýkoľvek druh kože. Niekomu sa lepšie hovorá, niekomu horšie, niekto sa môže starať jak blázen a nezahojí sa mu to tak dobre, ak niekto sa na to vyprdne a same sa to zahojí dobre, ale väčšia pravdepodobnosť, keď ma človek posluchne, dodrží tých pár základných postupov, pri tom ošetrovaní je to úplne parádne. Tie základné postupy sú v podstate hlavne dodržať čistotu. Vlastne za každým, keď sa do toho ide, či sa to umýva alebo natiera, aby mal človek čisté ruky a aby sa do toho nedostalo vlastne kým je to čerstvé, aby sa do toho nedostala nejaká infekcia. A za ďalšie veľmi dôležité, aby to nebolo namáhané, takže keď má niekto nejakú namáhavú prácu alebo je športovec, tak skrátka ja vyžadujem v tej konzultácii predtým, aby ten človek bol schopný si vybaviť tých pár dní voľno, zhruba 4 až týždeň, aby to dokázalo byť v kľude. Takže hlavne tá čistota a to, aby to bolo v kľude. Ostatné už drobnosti, čím sa to umýva, čím sa to natiera, to už vysvetlím každému osobne, zvlášť. Nedokáže pribrať až toľko, aby sa tá koža to miesto zväčšilo natoľko, že by to, neviem, ako zdeformovalo to tetovanie. Pak je to možno v prípadoch, keď niekto posilňuje a preháňa to, že fakt naberie toľko, že sa tá koža potrhá, alebo pri ženských, keď si vlastne narastie brúško pri babetku, tak ale hovorím, vždy je tam tá možnosť toho, nejakej tej korekcie po tom pôrode, ale väčšinou tie ženy sa snažia nevyberať tie miesta, že chcú mať ešte niekedy dieťa. Každý ten tetovač, najlepšie, keď má čisté plátno, čistú kožu. Už je naprd, keď mám robiť s niečím, čo je. Veľakrát treba som mohol mietol toho zákazníka práve pri tomto, keď nebol schopný pochopiť, že tento flak čierny sa nedá prekryť, ja neviem, bielou Hello Kitty, ty vole. A keď sa nechcel obetovať, keď mohol, že musí to byť väčšie, musí to byť farebnejšie, tmavšie. Keď ten človek si nedal povedať, tak skrátka tam sme skončili, no a hovorím, 50% tej mojej roboty tvoria prerábky. Pre mňa je to určitým spôsobom výzva, hovorím, som rád, keď sa mi niečo podarí a ľudia sa z toho poserú, skrátka, keď vidíš, že má na sebe pičovinu a zrazu z toho zadelím vec, že nikto ani by nepovedal, že tam bolo niečo také predtým. Najviac v kuse som robil nejakých 12 hodín. Dneska to už tak nepočtujem zo začiatku, keď som začínal, dneska už skrátka viem, že to nedojeme, že nemám z toho nejakú trému alebo čo, skrátka viem, že zadelím a šichta. Začneme tým, že ostrihame miesto aplikácie, ďalej si vydezinfikujeme pokožku, na čistú a odmastenú pokožku nanesieme pretlačiaciu emúziu a otlačíme pripravený motív z kopírovacieho papiera. Ak je treba, dokreslia sa chýbajúce detaily a následne sa to strekne fixátorom pre lepšiu výdrž otlačku.
Začneme obtiahnutím obrysov celého dizajnu, potom pokračujeme vytieňovaním, pridaním žltej farby a na záver pre lepší kontrast bielou farbou celé dielo ukončíme. Tetovanie vyčistíme, vydezinfikujeme, zabalíme do folie a ukončíme to vysvetlením celého postupu ošetrovania. Ako by povedal Psycho, šichta.